George Soros je znovu v strede pozornosti novinárov. Zdanlivo nesmrteľný obchodník, známy ako muž, ktorý položil The Bank of England, povedal, že s odchodom Veľkej Británie je rozpad Európskej únie už nezastaviteľný. A tiež sa vrátil späť z dôchodku. A teraz aktívne obchoduje a snaží sa zožať nemorálne nadobudnuté zisky z chaosu, ktorý on sám pomáha vyvolávať. A už len tento fakt by mal ľudí znepokojiť. Ale o tom viac za minútku. George Soros daroval viac než 8 miliárd dolárov jeho nadáciám otvorenej spoločnosti po celom svete. Človek by si ľahko myslel, že Soros je osoba svetovo obľúbená. Akurát, že nie je. Skoro úplný opak je pravdou. Pomáhal rozpútať revolúcie, znehodnotiť národné meny a platil radikálov po celom svete. Soros by mohlo byť esperantom pre vzlietnutie do výšok. A bolo to prianie jeho otca vidieť v Európe hranice odstránené. A zdalo by sa, že mal na svojho syna veľký vplyv. A ako Žid prehlásil, že jeho skúsenosti z druhej svetovej vojny, keď pracoval pre nacistov, ho naplnili túžbou, ako to sám nazýva, po otvorených spoločnostiach. Veľká časť z niekoľko miliárd dolárového bohatstva pochádza z manipulácie mien. Počas ázijskej finančnej krízy v roku 1997 ho vtedajší malajský premiér Mahathir bin Mohamed obvinil zo znehodnotenia malajského ringitu jeho obchodnými aktivitami a v Thajsku ho nazvali ekonomickým vojnovým zločincom. Najslávnejšia je britská finančná kríza, ktorú Soros spôsobil tým, že sa zbavil 10 miliard britských libier, čím vynútil devalváciu meny, ktorá mu priniesla zisky 1 miliardu dolárov. A tým si vyslúžil titul človeka, čo zrujnoval The Bank of England. Soros utráca svoj nemorálne nadobudnutý ľub na mnohých veciach a rôznymi spôsobmi. Jednou z jeho najzákernejších aktivít, v ktorých sa angažuje, je jeho snaha ovplyvňovať verejnú rétoriku cez mnohé jeho organizácie, ktoré uverejňujú každoročne indexy, ako sú sloboda verejnej tlače a vnímanie korupcie, ktoré sú financované Sorosom cez nadácie otvorenej spoločnosti. Skoro všade, kde Sorosove investície a nadácie prišli, zakrátko nastali ťažkosti. Kvôli všetkým týmto zámerom a cieľom je Soros ako stroj iluminátov v jednej osobe. Jeho otlačky prstov sú všade prítomné v mnohých sporných záležitostiach a dokonca konfliktoch, ktoré vzplanuli hlavne vďaka jeho vmiešavaniu sa. Faradovi Zakariovi zo CNN sa zdôveril, že je zodpovedný za založenie nadácie, ktorá nakoniec prispela k zvrhnutiu zvoleného prezidenta krajiny Viktora Janukoviča a dosadenie chunty, ktorú si vybralo americké ministerstvo zahraničia. Tento štátny prevrat vyvrcholil do vojny na Donbase, ktorá stála životy viac než 9 000 ľudí na oboch stranách a celkovo 22 000 zranených. Tiež bolo okolo 1,4 milióna Ukrajincov vnútorne presídlených a okolo 900 000 odletelo do zahraničia. Asi najznámejším incidentom tohoto konfliktu je zostrelenie malajského komerčného lietadla, ktoré malo za následok smrť všetkých na palube. Incident, ku ktorému sa neprihlásila žiadna zo strán a obidve obviňujú tú druhú. V Rusku boli charity platené Sorosom zakázané s odôvodnením, že predstavujú hrozbu pre bezpečnosť štátu a ruskú ústavu. V Spojených štátoch zaplatil a v podstate vytvoril protestnú skupinu Na čiernych životoch záleží alebo The Black Lives Matter tým, že im poskytol 33 miliónov dolárov. Black Lives Matter bolo tiež mnohými označené za nenávistnú skupinu. Financovanie The Black Lives Matter a jeho zvyšovania sociálneho napätia už vyústilo do výtržností, ktoré až 3-krát spustošili mesto Ferguson, Missouri v roku 2014 a 2015 a tiež spôsobili výtržnosti v meste Baltimore v roku 2015. Všetko toto malo za následok výrazné zhoršenie rasových vzťahov v Spojených štátoch. Je ale jedna krajina, kde sa zdá, že nechce rozpútať jemu príznačný chaos, a to je Izrael, keďže zastavil financovanie radikálnej feministickej skupiny Femen, keď sa pokúsila otvoriť v tej krajine pobočku. Ale za to nemá problém vyvolávať chaos v iných kútoch sveta. V máji roku 2016 maďarský premiér Viktor Orbán obvinil pána Sorosa, ktorý sa tiež narodil v Maďarsku, že úmyselne podporuje migračnú krízu. Táto invázia je podporovaná na jednej strane pašerákmi ľudí a na druhej tými aktivistami, ktorí podporujú všetko, čo oslabuje národný štát. Toto západné nastavenie mysle a táto sieť aktivistov je asi najlepšie reprezentovaná Georgeom Sorosom. Potom, ako sa prišlo na to, že Sorosove mimovládne organizácie rozdávali migrantom na Balkáne príručky, ktoré radili migrantom, ako sa nezákonne dostať do Európy, bol Soros odsúdený maďarskou vládou. Pán Soros potom vyslal e-mailom vyjadrenie do Bloomberg, tvrdiac, že jeho nadácie pomáhali brániť európske hodnoty.
Zatiaľ, čo kroky pána Orbána v posilnení ochrany maďarských hraníc a zastavení obrovského prílivu migrantov tieto hodnoty podkopáva. Jeho plán má za cieľ ochranu národných hraníc a migrantov považuje za prekážku, dodal pán Šöreš. Náš plán má za cieľ ochranu utečencov a považuje ochranu národných hraníc za prekážku. Mecenáš Európskej únie George Soros vyhlásil, že Európa by mala prijať najmenej 1 000 000 utečencov každý rok a nechať im vybrať, kde chcú žiť. Ale vie, že Európa nemá na to, aby to všetko zaplatila. V inom rozhovore pán Soros ďalej priznal, že je nemožné, aby to Európa mohla zaplatiť z jej terajšieho rozpočtu. A tak sa zasadzuje za to, aby namiesto toho nabrala ďalšie dlhy. Pán Soros konštatuje rozhodne, že EÚ je dôsledkom toho čiastočne na pokraji zrútenia a že samotné prežitie EÚ je ohrozené. A keď hovorí konkrétne o rozhodnutí Spojeného kráľovstva opustiť EÚ, je otvorený. Teraz, keď sa katastrofický scenár, ktorého sa mnohí obávali, sprítomnil, je rozpad EÚ už nezvratný. Bolo tiež definitívne preukázané, že Merkelovej plán pre Európu je v skutočnosti Sorosov plán. Zdá sa, že Merkel, tak ako mnoho ďalších politikov, je len ďalšou z jeho bábok. V jeho poslednom článku pre portál New Eastern Outlook americký autor, bádateľ a konzultant pre strategický risk F. William Engel napísal, že to, čo bolo nazvané plánom, bol len sled nevysvetliteľných krokov, vrátane porušenia pravidel slobody slova, len aby sa vyhovelo terajšiemu tureckému režimu. Celý sled týchto zdalnevo nevysvetliteľných krokov od voľakedy pragmatickej nemeckej líderky zdá sa má pôvod v jej prijatí 14-stranového spisu, vyhotoveného sieťou pro-NATO think tankov drzo pomenovaného ako Merkel plán. A v skutku 4. októbra roku 2015 totiž iniciatíva Európskej stability, medzinárodný think tank s centrálou v Berlíne, Istanbule, Bruseli a vo Viedni uverejnil Merkel plán. Návrh na riešenie sýrskej utečeneckej krízy, ktorý bol až zarážajúco podobný stratégii, ktorej sa nemecká kancelárka začala nedávno v Európe držať. Podozrivo autori ESI plánu nazvali ich plán, ako keby pochádzal z úradu kancelárky a nie od nich. Čo je ešte podozrivejšie, je samotný obsah Merkel plánu ESI. Okrem prijatia 1 000 000 sýrskych utečencov v roku 2015 by malo Nemecko poskytnúť azyl asi 500 000 sýrskych utečencov registrovaných už v Turecku v priebehu nadchádzajúcich 12 mesiacov. A k tomu by malo Nemecko akceptovať žiadosti podané v Turecku a zabezpečiť bezpečnú prepravu úspešným žiadateľom, ktorí sú registrovaní na tureckých úradoch. A nakoniec by malo súhlasiť s tým, že pomôže Turecku obdržať bezvízový styk. Je vám to povedomé? $1 000 000 otázka, ktorá sa ponúka je, kto je za iniciatívou európskej stability? Terajší predseda ESI, priamo zodpovedný za konečnú podobu spisu Merkel plán, je rakúsky sociológ pôsobiaci v Istanbule Gerald Knaus. Knaus je tiež členom Európskej rady zahraničných vecí a rovnako je priateľom otvorenej spoločnosti. Už ani neprekvapuje, že Európska rada zahraničných vecí je platená Sorosom. A je to Soros, kto založil nadácie otvorenej spoločnosti. A preto je jasné, že Merkel plán v skutočnosti je Sorosov plán. A mama Merkel, ako ju nazývajú milióny migrantov z Afriky a Blízkeho východu, je tiež inšpiráciou pre nominantku demokratickej strany na post prezidenta Spojených štátov Hillary Clinton. A rovnako ako mamu Merkel, Sorosove chápadlá obvinuli nielen Hillary a jej manžela Billa, ale aj celú demokratickú stranu Spojených štátov. Soros je človek, ktorého počuje Viktor Orbán, keď si Bill alebo Hillary Clintonovci otvoria ústa na tému demokracie v Európe. Bill Clinton nedávno povedal, že proti migrantom naladené krajiny Maďarska a Poľska sa rozhodli, že demokracia prináša príliš veľa problémov a preto dávajú prednosť vodcovstvu v štýle Putina, aby držali cudzincov vonku. Maďarský premiér Viktor Orbán ale sfúkol Billa Clintona ako bábku Georgea Sorosa za to, že podporuje jeho plán zaplaviť EÚ miliónmi nepriateľských moslimov. Presahujúce americkú prezidentskú kampaň. Poznámky o Maďarsku a Poľsku majú politickú rovinu, povedal Viktor Orbán, obvinujúc Clintona z papagájovania tvrdení inšpirovaných Sorosom. Toto nie sú len náhodné a nešťastné vyjadrenia,
A množstvo týchto mimovoľných poznámok narastalo, odkedy žijeme v časoch migračnej krízy. A my všetci dobre vieme, že za lídrami demokratickej strany musíme predovšetkým vidieť Georgia Sorosha. Tomáš Piotr Poremba, bývalý poradca výborov zahraničných vecí a regionálneho rozvoja v Európskom parlamente, obvinil Billa Clintona, že jeho zahranično-politické prešľapy ohľadne demokracie v Poľsku sú len plnením pokynov Georgia Sorosha. Ale nemusí to byť ďaleko od pravdy. Soros je totiž najväčším sponzorom prezidentskej kampane Hillary Clinton. A čo viac, Wikileaks uverejnili e-maily, z ktorých je vidieť, že Hillary mala pre Sorosha otvorené dvere. A že mal na ňu jednoznačne vplyv počas jej pôsobenia na poste štátnej tajomníčky za vlády Obamu. Soros chce oklieštiť americkú suverenitu. Soros by nechcel nič viac, než aby sa Amerika podriadila medzinárodným organizáciám. Chce viac právomocí pre skupiny ako sú Svetová banka a Medzinárodný menový fond, zatiaľ čo dokonca hovorí, že postavenie Spojených štátov v MMF by sa malo oslabiť. Chce zničiť národné štáty v Európe a posilniť postavenie EÚ a zároveň destabilizovať národné štáty a pritom na tom zbohatnúť. Je plný protirečení. A zatiaľ čo pomáha zaplaviť kontinent neprispôsobivými migrantmi po miliónoch, čo kontinent nie je schopný zvládnuť ani finančne, nielenže povedal, že EÚ nemusí prežiť krízu, ktorú on sám pomohol naplánovať, ale ak by sa aj blok udržal pohromade, jeho budúcnosť je pochmúrna. Povedal, že podľa neho sa z Ruska stane celosvetová veľmoc, zatiaľ čo sa bude Európa rozpadávať. Takým istým spôsobom, ako keď EÚ prekvitala a Sovietsky zväz začal upadať. A to nás privádza k správe, že George Soros, odsúdený za obchodovanie zasvetenej osoby, ktorý položil The Bank of England, sa v posledných mesiacoch začal opäť osobne venovať obchodovaniu. The Wall Street Journal napísal, že George Soros investuje v neprospech Ameriky a zaujíma pozície derivátov, ktoré očakávajú pokles trhu a ktoré slúžia ako stávky proti americkým akciám. Jednoducho povedané, dáva Ameriku do predajnej pozície. Pán Soros tiež vidí bublinu o veľkosti recesie v komunistami ovládanej Číne, ktorá môže prasknúť kedykoľvek a robí všetko, čo môže, aby ju pomohol prasknúť. Až do takej miery, že ho čínske médiá 7. júna 2016 obvinili, že vyhlásil vojnu ich mene a z pokusu o vyvolanie zmätku za účelom obohatenia sa. Stavia na to, že chaos, ktorý pomáha platiť v Amerike, spľasnutie čínskej bubliny, o ktorú sa pokúša, a zrútenie Európy pod ťarchou vlny nezákonného privandrovalectva, ktoré on pomáha dohnať do krajnosti, to bude práve ekonomika Spojených štátov, ktorá to všetko zaplatí. Pre úplný obrázok noviny poznamenávajú, že naposledy, keď sa pán Soros osobne venoval obchodovaniu jeho firmy v roku 2007, keď sa obával o stavebníctvo a stavil na zlý výhľad ekonomiky na 2 roky, mu to vynieslo 1 miliardu zisku. Takže tu máme chlapíka, čo destabilizoval krajiny, prispel k rozpútaniu etnickej občianskej vojny alebo pomohol platiť spolky v Spojených štátoch, ktoré pomohli živiť rasovo nenávistnú politiku a spôsobil niekoľko povstaní zasahujúcich celé mestá na stredozápade a na východnom pobreží. Pomáha tiež financovať migračnú krízu, ktorá možno spôsobí rozpad EÚ. A tiež stavia na to, že všetky tieto krízy dohromady budú mať jednoznačne nepriaznivý dopad na Spojené štáty. A ako vrchol všetkého, predáva americké akcie a snaží sa zarobiť peniaze na zmätku, ktorého oheň sám živí. A toto je ten moralista a mecenáš demokratickej strany Spojených štátov a Hillary Clinton, jej predstaviteľky, ktorá obdivuje Angelu Merkel, ktorú by sama chcela napodobniť, keď sa stane prezidentkou Spojených štátov. Kancelárku, ktorá sa riadi Sorosovým plánom pre Európu a s najväčšou pravdepodobnosťou skončí ako jedna z najneschopnejších a najnenávidenejších osobností verejného života v histórii Európy. To si nechaj v hlave uležať. Mnoho z nedávnych svetových ohnízk bolo buď to vytvorených Sorosom, alebo ich oheň Soros živil cez jeho nadácie a prisluhovačov, ako je Merkel. Skutočnosť, že je považovaný za tak blízkeho poradcu a dôverníka Hillary Clinton, by malo vyslať triašku do chrbtice každému americkému voličovi. Ak by nikdy neexistoval nikto ako Palpatine z Hviezdnych vojen, podliak číhajúci v temnotách globálnej politiky, mohol by ním byť George Soros. If you like this video, please consider subscribing. The channel will be updated regularly.